dáš vyrobiť ako chceš, to nejde, ale... Totiž všetci majú. Nedávajú tu v tom informačnom centru, kde si kupoval listok, tam nepredávajú aj tieto? Podľa mňa, hej. Aj podľa mňa, hej. Musia tam predávať. Si to nevšimol. Nevšimol som si to. Si poďme pozrieť, poďme sa pozrieť. No. Priprav kameru. Už to stalo. Konečne mám kajde s nami. Teraz tu máš aj bezpečnejšie, bo menej. Môže ísť rýchlejšie. Poď. Let's runter. Čo? Hej, už, dávaj. A tak však pôjdeme pomalšie, to je to úplne jedno. Lebo to sú zničené fotky. Hajde sa. Na čo? Netreba dať dole. A na my už nejde. Zatiaľ ne. Už tu kto išiel. Nebolo, ale ten pekný vyletel. Bo nevie jazdiť. Na začiatku. Najlepší čas na jazdiť, keď si sám na autobus. Čo bolo? Robo! On ťa nevidí, vidí ťa. Tak keď je na pravej strane. Robo, poď pomalšie. No? Hej. Pane Bože. Musíme splaviť. No, tá Roberta, to som ja s tebou nemala ísť. Neboj, mamka. Neboj sa. Neboj sa, ideme rýchlejšie ako minulé. Nejdeme. Nejdeme. Ideme, len už poznám to. Teraz už viem, že čo kde ide, ako to vyzerá. Tak, ale práve preto to tak nemôžeš ísť rýchlo. A máme, vieš, ako všetko nahrávame, tak už sa chvíľa. Dvaja obehli. Ty, čo to tam, takže už sú za nami. To tu tam bola hlína. A tam je kde? Tu je, tu. Ty videla čo tiež? A Suzuki za nami. Za nami Suzuki. Ale tu je Tourist Farer do prasa. Čo to je? Tento tu. Dávaj pozor. Šťaťa, vidí ťa. To má celá radíka. Čo úžasné. Co? Nič. Ďalšie auto. Poňal. Oj, A keď nám dobehli do tých no, tak čo si povedal? Hop, hop, hop. Robo! Nekrič. Toč sa. Ty kokos! No tam vidíš To je blázny. koniec. Teraz už zavrú trať na dobro. To sú blázni. To je koniec. No, však to práve preto Tam sa som- dorafali tak, že... Ešte kto by ti prešiel? Asi neviem. Tam stáli, no. Tak dúfam, že prežili také. Mám dala ten ušia. Toto potom to kolo, keď už prejde, to už zavreli, teda to bude zavrieť. Uj. Vedela som, mala ísť na misi, ja som mala dva ušia. A ja? Robo! Á, toto je. To bolo riadne preťaženie, že? To bolo poriadne. Ten tlak v ušiach, to som mala preťaženie. Hej. Už čoho? Pozor, tu na vyletávajú. Robo! Ty vole, toto je žena. Ja som si hovoril, že mám ísť s tebou. Pozor, veda na zem. No vidíš,
má lepší podvozok, nie? Ale ja... Joj, choď pomalšie. Ide. No. Pozri, keby náhodou, že tu ty sa dvaja No tu na Nalka vyletel jeden. Neboj sa, Mojko, neboj Tu sa. na vyletel. Ty vole, toto s tou Nemôžeš vodou. ísť pomaly. Však ide. Tatko? Ja by som bol zvedal. Ženská toto. Na pravej strane. Máš vôbec. Robert! Ty vole, to je jak v tom. Robert! Robert! Tak aj cenová určite nešla. Vlastne. Trojka. Ty vole, to sú to také uši. Moje uši. Ja čo preto ty si mal to osobnou, no a to není správna stavba, lebo potom budeš, zase to nebudem účnej. Možno to je to bolo v pohode buď. Aspoň v polke. Hej, Nie, približne. ešte pár dňov. Bývaj, Samko. Nemám tlak v ušiach. Sme nepovedali. Ale to mám je ty tam vyrozával. To je za nami. Teta s tým bolo. Tak ju pustí. Ešte jednu hňa, určite. Ona pustila. On na jeho pustil, tak čo vyrozával. Ale vieš, čo by som bol zvedavý? Čo sa stalo tej Honde? Toto z toho šmík, tam na tom hrbe ju sa rozbehol, ju vynieslo. No asi moja brata, to podobuje do čakami. Pozor, ja už budem. Hej. A jak tu mohli istoty s tými nakladiakmi, s tými pánmi, tak to ja nepochopím. Normálne. Jak normálnejší, tak jak ty? Ona mi je dáva. Musím dávať aj dozadu pozor. Ha? Že musím dávať dozadu pozor, lebo ide veľa. Ty vole. To je ako takým rýchlým autom, to je šialenstvo sa motať medzi pomalými autami. Teraz je to v pohode, hej, ale toto tu už je ako vysoká škola. Hej, no. Sa boje, sa ako sa niekedy aj zľakne, že niekto Je prvý karusel a už. No, ako toto je hnusné. Podľa mňa je. Čiže pozeraj. To také je. Hej. No, pane, poď. To máme Porsche. Nový Porsche. Ale také staré. Nový. Dobre. Máme Golf. Robert, Tu nás budeme. Tu ideme na novinku, ne? Ešte nie. Ešte ne. Ako sa nebojš mi za polkou. čo? Už sme za polkou. To je teda nosu do taška. Nie je tam. Rohlo, Vieš, tu sú ľudia pozerať. čo chceš pozerať? Tu sú ľudia. No a
tu na táto zatačka, teraz čo bude, to je pekne biele ešte veľačka. Toto je na internete väčšinou v tejto zatačke. Jo, robiš Auta ako pomalšie. vylietávajú. Vidíš, že to je... Keď vyletel. Ale Mojko, vydrž vermi, prosím ťa. Už sme blízko. Už bude byť konec dneska. Oj, No však hej. Teraz už hej. oj. Čo si myslel, 25 km to je jak do Tatier, keď vieš? Tak, Či do 10 Tatier, do minút. Prešova, ne? Však 10 minút, sa to snaží 10 minút. Som jedný krcala. Si napapána, žemblička pôjde vonku. Súce mi viac než trošku. Už bude ešte druhý karusel a už ideme teraz ešte. To ja neviem, či sa No, nepodrátam. to je nosom. A to ja sa pogrcam, ty sa pogrcš. Ja. Druhý karusel a za ním už... Už iba rúbim. Už sme už 3 zatačky. Už sme tam. Teraz je to lepšie. Anka stopuješ čas? Onka stopuje, kedy už bude. Toto je to sklánej. Pozerať jedine rovno. Však jasne, však sa aj pozerať. Všetko pozerám. Okrem mňa pozerám kanál. Aj. Za tým karuselom pozerám. Za zatačkou ešte. Tuto vidíme, túto zatačku sme na rovinke cieľovej. Tam je trať. Vidím. Ideš, poď. Ja neviem, či si. No, asi nie. Asi nezoberieme. S jedna dvoječkou. O, sme na tom si. Ne, čo nám môže byť? Ja po ľavej strane ešte si. Stopuješ, mamka, už. Dobre, Mamka, si Nürburgring fan. Oj, dobre. Give me Dobre, five. Si to zvládla, da. Môžeš Ale stopovať. môžeš povedať, že si Nürburgring dala. Neviem, kde je to. Fuj, asi sa povrátam. Pozri, priemerná spotreba 15,4 na hre. 13 minút, priemerná rýchlosť 89 a 15,4 spotreba priemerná. Počas Nürburgringu. Dobre. No to ja neviem, kde som dala možno. No hra. Už stačí, ne? Môžeme ísť. Čo, Mojko, hľadaš? To tu ho nemáš? Nie. To mi sa nestratilo. To je to. Čo? Čas. No tak toto už sa nedá rátať čas, keď čakáš Hej. povolenie. Si videl, 13 minút. Ale toto tu som zapol a v kúske sme vychádzali vonku. Poďme si takých 10 asi. Bolo to kratšie. No a tá Honda sa tam pekne roztrkala. Toto, hej. Tí majú zážitok jak svinia. Čiže akože... Ešte, že neboli tak, že na Dúfam, dovolenke, že jak my. nesvieti už červená. Už svieti, ne? Už nepúšťajú. Ne, ne. Toto tamto bola riadna morda. To už nás nepúšťa. Nepúšťajú. Ne. Nie, červená. Táto bola taká bomba, že fakt, keď to prežili bez ranenia, tak je to dobré. No. Vidíš, že je zatvorené bráno. Aj stade sa vychádza. Aj už zavrali, aj tam je to. Chceš vrátať? No si, pozri sa do navigácie, že tento kde je. Že cieľ údaj tamko. To je zlé. Zletie, aj mne. Ideme všetci grtať. Ne, dosám si. Ty ja mám ešte buntu na sebe. Potrebujeme nájsť miesto. Zastaneme ešte. Jasne, že hej. Koľko sa je? Koľko sa potrebuje vytriasť. Ja tiež zle. Aj ťa vie zle. Ja z toho prevyšenia tam má hlava boli. Hej, ne, presne.